Parlament Slovenskej republiky do programu svojej 7. schôdze zaradil celkovo 24 bodov, z toho 7 vládnych návrhov zákonov z rezortu zdravotníctva, rezortu obrany, z dielne ministerstva financií, rezortu kultúry, z rezortu práce, sociálnych vecí a rodiny, ale aj z dielne podpredsedu vlády a podpredsedníčky vlády pre investície a informatizáciu, ktoré boli prerokované v skrátenom legislatívnom konaní. V úvode schôdze zložila sľub poslankyňa klubu OĽaNO Mária Šofranko a ujala sa tak svojho poslaneckého mandátu. Zástupcovia poslaneckých klubov sa na grémiu pred schôdzou dohodli na postupe rokovania o skrátených legislatívnych návrhoch. Tie by mali prejsť hlasovaním obdobným spôsobom ako počas predchádzajúcich schôdzí. Na stredu sú pripravené pravidelné výročné správy úradov. Poslancom bude prezentovaná správa verejného ochrancu práv, správy komisárky pre deti a komisárky pre osoby so zdravotným postihnutím. Pripravená je i správa o stave vysielania v Slovenskej republike a o činnosti Rady pre vysielanie a retransmisiu. Ďalšími dôležitými správami budú správy Národnej banky Slovenska, Najvyššieho kontrolného úradu a Slovenského pozemkového fondu. Pri tejto príležitosti je avizovaná aj účasť pani prezidentky Slovenskej republiky Zuzany Čaputovej, ktorá by si mala v stredu popoludní prísť do Národnej rady vypočuť správu verejnej ochrankyne práv. Zároveň poslancov v stredu čaká aj voľba zástupcu navrhnutého vládou do dozornej rady sociálnej poisťovne.